Prihlása. Ja si idem popísať svoje make-up. Jej, dobre, však sa Bože, ja nepoviem nikoho. Bože, čo by som robila svojim... To čo je? To je taká malá. Hej, nekom. Linda. Ahoj. Ja mám iba 40 Linda. priateľov. Čo iné máme? Linda. Aha, keksik. Kуда ľudia na YouTube? Úsmev. Ale nehambi sa. Osral som zachod. To čo je? Rony. Domča. Najväčšie stračky na svete. Prísaj.